krstní rodičia a starí rodičia, odpustite mi moje hriechy, ktoré som spáchal od detstva. Odpúšťami. Thank you.
Všetci nášmu synovi na prvé sväté prijímanie a praje vám príjemnú zábavu do bielého rána. Odozdávam mikrofón Motrovi. Pozdravujem všetkých. No, som rád, že som prišiel dneska na Marekove krstnému prvé sväté prijímanie. Pomodlíme sa a pláme sa až do rána. Postavme sa. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale i Ducha Svätého. Amen. Vypitok. Takže prebíjame nášmu synovi na prvé sväté prijímanie. Na zdravie všetkým. Na zdravie. Thank you.